pracuje. Kolegovia s rodinami, každý sem putuje. Kto dnes nie je v robote, tak tento oľutuje. Top akciu roka Jaguar organizuje. Na pódiu kapely emócie live, vystúpenia spevákov, pocítiš ten vibe. Moderátori a hviezdy, ktoré poznáš z telky, dnešný deň si užijú malí a aj veľkí. Tak zdvihni ruky hore, nech nás vidí svet. Žiť výnimočné s dušou, teraz tu a hneď. Deň hrdých tvorcov, spájame sny. JLR je to miesto, kde hrdina si ty. Otvorená všetkým návštevníkom, kde hrdinovia tvoria buď ich spoločníkom. Simulátor formuly a testovacie jazdy, sedieť v Defenderi, to nezažije každý. Pre najmenších Lego, kutík a skákacie hrady, workshopy pre mladých inžinierov všetci majú radi. Malovanie na tvár či na karosériu a veľa sprievodného programu si všetci užijú. Tak zdvihni ruky hore, nech nás vidí svet. Žiť výnimočné s dušou, teraz tu a hneď. Deň hrdých tvorcov, spájame sny. JLR je to miesto, kde hrdina si ty. Ak ťa náhle prepadne hlad, nemusíš sa báť. Street food ťa pohostí, dáš si čo máš rád. Aj bez alkoholu sa tu vieš skvele zabaviť. Kde je smiech a dobrí ľudia, tam sa oplatí byť. Tak zdvihni ruky hore, nech nás vidí svet. Žiť výnimočné s dušou, teraz tu a hneď. Deň hrdých tvorcov, spájame sny. JLR je to miesto, kde hrdina si ty.